Milí partneri, 3. a 4. apríla pre vás organizujeme školenie značky CBTEC priamo u dodávateľa v nemeckom meste Ungerhausen. Pre tých, ktorí značku CBTEC veľmi nepoznáte, tak táto firma sa špecializuje na prácu s keramikou a prírodným kameňom a majú jednu z najmodernejších fabrík na spracovanie týchto materiálov v Európe. Môžete sa tešiť teda napríklad na takéto veľkoformátové keramiky a prírodný kameň a takisto si pozrieme celý proces výroby, všetky stroje, celý proces, ako to robia a ako sa dostane niečo takéto až ku vám na stavbu. Jednou z veľkých výhod firmy CBTEC je ich portfólio keramiky a prírodného kameňa, takže máte naozaj možnosť vybrať si z veľkého množstva materiálov. Taktiež z týchto materiálov majú obrovské skladové zásoby, takže dodávka trvá pomerne rýchlo a stačí, že si vyberiete nejaký materiál a oni vám vyrobia diely presne pre vašu stavbu. Čo sa týka produktov, CBTEC okrem individuálnych obkladov z keramiky a prírodného kameňa ponúka tiež rôzne iné série produktov. Napríklad toto je séria modulových krbov a piecok Neocube, čiže tu vidíme v podstate vložku, keramiku, diely teda pripravené presne pre tú konkrétnu vložku, ktoré sa veľmi jednoducho na sucho namontujú a takto je vlastne krb jednoducho hotový. Do série Neocube taktiež patria tieto tri piecky, tiež sú teda obložené keramikou a sú v špeciálnej Inspire edícii za zvýhodnené ceny. Ďalej tu máme sériu krbových piecok Vajo, ktoré sú obložené prírodným kameňom, alebo taktiež môže byť aj v oceľovej verzii. Je to teda liatinová piecka s prírodným kameňom, kde teda na vrchu je jedna, dve alebo môžu byť aj tri platne prírodného kameňa pre dodatočnú akumuláciu. Ďalej tu máme sériu Monolith. To sú malé akumulačné pece, ktoré sú obložené prírodným kameňom a vo vnútri sú akumulačné ťahy, teda ktoré nám naakumulujú teplo. CBTEC ponúka taktiež rôzne produkty pre záhrady. Či už je to vonkajší plynový krb, alebo sú to rôzne grily, či už na plyn alebo na pevné palivo, alebo taktiež ponúkajú rôzne modulové kuchyne pre záhrady. Steinbild, ako jeden z našich najnovších produktov, je taktiež dielom firmy CBTEC. Je to síce zvlášť firma, ale patrí to pod jedného majiteľa a môžete sa teda tešiť aj na rôzne umelecké diela prírody. Aby som to zhrnul, čaká nás školenie vo firme CBTEC plné keramiky a prírodného kameňa a produktov, ktoré sú s nimi nejako spojené. Príde taktiež kamenár, ktorý nám povie nejaké veci z praxe, nejaké tipy a triky, ako pracovať s prírodným kameňom, ako ho prípadne jemne opraviť, ak sa nám nejak poškodí, ako ho lepiť, ako s ním jednoducho pracovať na tej stavbe a keď nám vznikne nejaká situácia, tak ako sa zachovať. Tešíme sa a veríme, že sa pridáte k nám.